Ja to hovorím, že to cítim. Začíname to oficiálne vyšetrovanie. Začíname oficiálne vyšetrovanie v mieste, kde zomrel pán Václav. A som prvý, úplne prvý lovec duchov. A je mi veľkou cťou, že neviditeľní sa dostali až takto hlboko priamo na miesto činu, kde zomrel pán Václav. A detektor nám už dáva prvé výkyvy nejakých anomálií, že uvidíme, ako to bude. Dobre, takže kamera nahráva. Máme tu vyšetrovanie číslo 2, alebo nazvime to natáčanie číslo 2 na Lednickom zámku. A toto vyšetrovanie bude zamerané na pozostalých, respektíve na tragickú udalosť, ktorá sa stala na tomto mieste, priamo na tomto gauči, ktorý vidíte, zomrel Marketin otec. No a už nám detektor oznámil dvakrát veľký výkyv miligaussov, čo nevieme za žiadnych okolností vysvetliť. Takže uvidíme, aké to bude. Čakám teraz, Marketu príde, položí mi pár otázok, vyskúšame, že čo sa tu bude diať, a je to veľmi zaujímavé už teraz, takže som priamo v tomto mieste, takže dúfam, že nechcem narušiť žiaden kľud, ktorý tu oni majú, tak dúfam, že sa mi to podarí. Takže dobrý deň, moje meno je Lukáš a chcel by som zistiť, či tu je niekto, kto by sa nám rád prejavil, konkrétne pán Václav. Chceli by ste nám niečo povedať alebo prejaviť sa môžete prostredníctvom týchto detektorov? Kľudne si sadnite sem na ten gauč a môžete spraviť nejaký výchylok energie. Približte sa k nám, prosím. Už tu máme menšie výkyvy. Pozrite na to. Wow. Prvé výchylky už idú. Neviem, čím to je. Detektor začal reagovať na nejakú energiu v mojej blízkosti. Toto vyšetrovanie bude dnes fenomenálne, pretože to, čo ja už teraz zaznamenávam, mi onedlho Markéta potvrdí bez toho, aby o niečom vedela. Pozrite na to. A to je priamo gauč. Pozrite stále do červena. Sleduj. 1,7. A to som priamo tu, kde nahrávam. A na gauči sa tá ručička dáva dovyššia, sledujte. Neviem, čím to je, ale je to zaujímavé. 2,7 mg. Tento reaguje tiež a stále non-stop v kuse pípa. REM-pod zatiaľ nereaguje a je to zaujímavé. Nastavujem interaktívne guličky na stôl s tým teda, že ak sa niečo tuto toho dotkne, tak sa to rozsvietí. Vyskúšam dať aj na gauč. Tu už prichádza zvláštne letiaca guľa presne v okolí miesta, kde prístroj zameriava zvýšené elektromagnetické pole. Takúto energiu vydáva duch, ktorý je sám zdrojom energie a prejavuje sa to aj týmito spôsobmi. Tento okruh je totiž to miesto, kde Markéta našla mŕtvého svojho otca. Duše zosnulých sú vo väčšine prípadov dlhodobo spojené s miestom, kde vyhasol ich život. Sleduj to. Tuto sa zase rozsvietil. Ak si všimnete, tak ručička je stále na menších výchylkách. Tu som rozmiestnil tieto
interaktívne guličky, ktoré by sa mali rozsvietiť, ak niekto niečo REMPOD zatiaľ nereaguje. Ale akože zaujímavé. Zaujímavé. Čakal na marketu, kým príde. Aha, sleduj, pozeraj. Pán Václav na mňa zjavne inteligentne reaguje. Ukazovateľ čísel na prístroji sa jasne pohne, keď mu poviem, aby tak urobil. Ani si neviete predstaviť, ako ma teší takýto dôkaz toho, že niekto tu so mnou je, koho zatiaľ nevidím. Ale to nebude trvať dlho. Pohni mi to ručičkou. Priatelia, toto je gauč priamo, ktorý je posledným miestom, kde zomrel pán Václav. Takže chcem, aby jeho duša splynula v harmónii a v pokoji. A dúfam, že nikto so mnou nepôjde preč, odtiaľ toho zostane tu na svojom mieste. Skúsim asi aj XLS kameru. Toto vyzerá spoza kamier, keď natáčame. A stále sa hýbe, pozrite na to. Zaujímavé. No, hýbe sa tá ručička dosť, takže také zaujímavé. Tento detektor tiež reagoval. Skúsim ho položiť späť na ten gauč. Uvidíme. Ale vyskúšam diktafón. Zase reaguje detektor, ktorý je tu. A ešte som ani nezačal. Idem skúsiť diktafónik. Takže poďme na to. A budeme klásť nejaké otázky. Už ide Markéta. Po chvíľke vyšetrovania prichádza Markéta. Ja, hneď plný adrenalínu, jej začne vysvetľovať, že som zaznamenal nejaké zvláštne výkyvy energií priamo na mieste, kde duša pána Václava navždy splynula na tomto zámku. Ja ako lovec duchov to pripisujem niečomu, čo nedokážem s presnosťou vysvetliť. Bavíme sa teda o niečom paranormálnom. Dávam tretí detektor, aby sa overilo, že či to nie je niečo omylné, ale pravdepodobne nie. S väčšou pravdepodobnosťou to bude založené na faktoch, takže uvidíme. Máme to nastavené všetko tak, jak treba. A ideme klásť otázky. Takže za mňa to bude. Zase. Mobil to vôbec nie je. Sledujte, prikladám mobil k tomu. Nič. Takto tu už mám detektory. Ideme na diktafón. Trifield. Audio sa nahráva. Máme nezávislé od seba rôzne detektory. Tam je REMPOD. Jedna kamera, druhá kamera. Zhore nás točí 360. Takže dúfame, že to bude fajn. A zaujímavé. Budeme sa pýtať nejaké otázky. Uvidíme, že akého dostaneme odpovede. A teraz mám už taký pocit strachu, že uvidíme, čo nás bude nasledovať. Pozri zase. Tento vedľa nereaguje. Tuto. No. Hýbe sa to tam. A stále. Zaujímavé, že? Takže nahrávam vyšetrovanie oficiálne s Markétou. A ideme klásť nejaké otázky. Takže môžeš sa aj našim pozdraviť, teda, že dobre. Predstav sa nám a svojimi stručnými slovami povedz, kto si a čo by si rada sa dneska dozvedela vzhľadom na to, teda, že ideme vyšetrovať v mieste úmrtia tvojho otca. Takže ja som Markéta, žiju v Lednici na zámku, tady som sa narodila a tady v tomto mieste zemřel môj otec. Rada by si sa dozvedela nejaké odpovede na tvoje otázky. Vyskúšame onedlho diktafón.
kým si prišla a skúšal som počiatočné vyšetrovanie, tak už nám začal jeden detektor reagovať, druhý detektor reagovať, tak si myslím, že prítomnosť nejaké aktivity 100% bude. A nebudem to zbytočne naťahovať, poďme rovno k veci. Ja ti poviem teraz, že klaď otázky, ktoré ťa zaujímajú, ale polož jednu otázku, daj krátku prestávku na odpoveď a potom si to vypočujeme, takže zahajujem takto oficiálne vyšetrovanie a táto časť sa bude volať pán Václav, takže uvidíme, povedz teda, že začíname, prihovor sa mu, ako keby tu bol živý. Takže nech sa páči, oficiálne tu ide, drž si to v ruke a skús sa spýtať, čo by si sa ho chcela spýtať. Nech sa páči, kamery točia, takže ideme na to. Nemaj strach, buď v pohode. Buď v pohode. Vlastne neviem, čím mám začít. Co? Máš... Trochu sa tak trasieš. Máš strach? Nemám tohle miesto ráda. Natočíme, získame, uvidíme, že čo ďalej a podľa toho pôjdeme. Takže spýtaj sa, čo by si sa otca chcela spýtať, keby tu teraz bol s nami. Kdyby tu bol s nami. Skúsim začať teda prvý, pomôžem ti. Pán Václav, ste hrdý na svoju dcéru, ako to tu vedie aj so svojou mamou, s vašou manželkou. Páči sa vám to, že ten zámok je najnaštevovanejším zámkom v Českej republike? Ak áno, môžete nám odpovedať priamo sem, do tohto zariadenia, čo drží vaša dcéra v ruke. Po pár otázkach na diktafóne nedostávame žiadnu odozvu, tak skúšame ďalej. Oslovuj ho priamo táto, alebo jak si mu hovorila. Je môj pocit správny, že si tu se mnou a vedeš mě? Ak ste tu, približte sa k nám, k týmto detektorom a dajte nám zvukovým signálom vedieť, že ste tu s nami. Môžete sa približiť tu, my vás budeme počuť, alebo kamery vás zaznamenajú. Pán Václav, ste hrdý? Páči sa vám, že ten zámok je tak úspešný zámok, ako nie každý v Čechách? Skúsime si vypočuť nahrávku, daj. Ďakujem. Čím mám začít? Co? Máš... Trochu sa tak trasieš. Máš strach? Nemám tohle miesto ráda. Ako Markéta zobrala do rúk diktafón s tým, že ide klásť nejaké otázky svojmu otcovi, si všimne, ako sa jej chvejú ruky a značne na to zareagujem. Na moju reakciu reaguje otázkou do diktafónu, že či je jej pocit správny, že jej otec je v jej blízkosti. V ten moment sa z ničoho nič zatrasie kamera, ktorá je pevne uchytená na statíve na pevnom podklade. Čo podľa vás tieto javy spôsobuje? Nestáva sa nám bežne, že kamera by sa hýbala sama od seba. Podľa nás je tento jav jednoznačný, ale názor si vytvorte každý sám. Pozadí počuť po chodbe kroky. Ako je to možné, keď sme boli na poschodí úplne sami? No vlastne po jeho smrti, tak som začala trpieť tou nespavostí. Hej. Protože v noci proste ke mne chodil. A ja som si vždycky musela vybrať, jestli pôjdu za ním, nebo zostanu s mámou. Chápem. Tak tehdy sme sa nejak jako skontaktovali s léčitelem. Není to nejak v rozporu, nerušíme ho, nevytáhneme ho z nejaká... Neměl by spíš. Nemyslím si. Prejavy všetkých anomálií na detektoroch ma už začali nudiť, tak som sa chopil našej špičkovej technológie, ktorou je nepochybne XLS kamera. Táto nám dokáže zobraziť to, čo sme to teraz len počuli. V tomto prípade trpezlivosť priniesla ruže. Sledujte to. Pán Václav, sadnite si, nech sa páči sem, kamera vás uvidí. Rozprávaj mi, ako zomrel, čo sa mu stalo, keď ste ho tu našli, alebo ako to prebiehalo.
Přišel jsem přespat a měl cirhózu jater. Pil? Pil, ano. A tu noc mu praskly varixy na játrech a dostal vnitřní krvácení. Mm-hmm. Potom nechtěl lékaře, potom se mu podařilo usnout. A ráno, když jsem ho šla vzbudit, tak už jsem ho nevzbudila. Kolik má rokov? 54. 54, to je docela mladý člověk. Vidíš mě nějak otočím? A ty sedíš vedle mě, takže já kývám tuto. A ty si tu, vidíš? Mm-hmm. Takže, ak nás evidujete, prosím, podíďte k nám, poďte si sadnúť sem. Alebo prejavte sa nejakým spôsobom, my vás budeme vidieť. To som zasekol kamera, neviem prečo, z akých dôvodov. Toto sa nestáva často. Priatelia, sme na gauči zosnulého pána Václava. Sice gauč už iný a zomrel na cirhózu pečene. Takže nech si, posaďte sa prosím na ten gauč, nech sa páči. Na tú pohovku udelejte si pohodlí. Pýtaj sa ho ďalej otázky, skús klásť otázky. Čo by ťa ešte zaujímalo? Zajímalo by mne, jestli si viedel, že odcházíš. Ako náhle sa začnú klásť sentimentálne otázky, tak sa začnú diať aj podivuhodné situácie. Počúvajte a sledujte pozorne. Sádra mala túto miestnosť na starosti, alebo ako bola spojená s touto miestnosťou? S touhle nijak. Ona byla ubytovaná v miestnosti, kde táta žil. On poslední roky nežil tady s náma v bytě, ale měl svůj apartmán, který potom používali jako k ubytování zaměstnanci a tak. Hej. Tak tam vydala Sádra jakoby siluetu, která když ho popsala, tak to vypadalo jako můj otec. Hej. Proto jsem říkala, že asi věděl, že odchází, protože přišel přespat sem. Toto byl jeho priestor, jeho kancelária, alebo jako to je? Ne, tohle je obyvák, který jsme žili jako rodina. On poslední roky už tady s námi nežil, takže potom jsem vlastně přišel přespat a já už se neprobudila. Je tu někdo s námi, kdo by se chcel ukázat? Sadněte si na tu pohovku tam, prosím. Viděla jsi? Neviděla jsi. Hneď ti to ukážem. Tuto. Viděla jsi. Konečně přichází tá chvíľa, kde se nám prejaví ako keby klačiaca postava priamo vedľa Markéty. K tomuto sa nemusím ani extra vyjadrovať. Chceli sme dôkaz, nech sa páči, tu ho máme. Tuto to máme pekne. Priatelia, pozrite. Veľká postava, sleduje. Tu je veľká postava. Na gauči, to sa tam nemalo odkiaľ z čoho zobrať. Proste niečo sa tam objavilo a zápäť to znovu zmizne. Videla si? Nevidela si? Čo hovoríš na to? Povedz svoje vyjadrenie, svoje dojmy z toho, aspoň taká malá postavička, no? Malá, dosť veľká, nadrozmerná. Pre teba to asi nie je nejaký dôveryhodný prejav niečoho, hej? Keď kamera niečo zaznamená, čo by nemala zaznamenať a naraz sa to zjaví. Schválne, pozri. Teraz dáme. Vidíš, že reálne ukazuje nás dvoch. Tu som ja, ty si vedľa. A keď sa tam niečo zjaví, niečo zvláštne, dobre, to je moja postava teraz, tak čo by to mohlo byť? Ja sa posuniem.
ako keby medzi nami niečo bolo. Práve teraz niečo medzi nami sedí. Počkaj, posuniem sa. Vidíš, ostalo to seknuté? Tuto ako keby niečo bolo. Čo tam je? Tuto. V týchto priestoroch niečo je. Ha! Skúsime ten diktofón ešte raz. Nahrávaš. A poď, pýtaj sa. Si tu s námi, táto? Kto sa nám práve ukázal? Na kamere? Veľkú postavu sme zaznamenali. A nevieme, kto to bol. Chceš mi niečo zdieliť? Poď, vyzvi ho, nech si vedľa teba sadne. Môžeš si vedľa mňa sednúť, za ti prosím? Jestli si tu s námi. A po chvíľke opäť ďalšia, až nadrozmerne veľká postava sa zjaví hneď po prosbe, aby sa jej otec prejavil. Istú dobu sa nič nedialo a naraz ako keby sa otvorili všetky brány zo sveta duchov a entity okolo nás sa len tak hemžia. Marketing výraz tváre hovorí za všetko. Niečo veľké, niečo vedľa teba momentálne je. A tam, wow. Pozri, aké veľké. Pozri, aké to je. Práve to je vedľa teba. Vidíš to tam? Ja som tam není, si tam len ty a veľká postava. Aby nám nebolo málo, tak prejav veľkého skeletu potvrdzuje ešte letiaca čierna guľa hneď nad postavou. Stále tam je, zmizol. Jedna z duší o neho na krátku chvíľu ovplyvní aj mňa samého. Riziko povolenia, čo vám poviem. 100% to bol tvoj tatko. 100% to je on. Teraz ti to môžem potvrdiť. 100% sa zjavil vedľa teba. Povedz mu, že mu ďakuješ, že vyjadri mu vďaku. Fakt. My sme ho žiadali o to, aby sa prejavil. On ti nechce ublížiť. Nechce ti ublížiť. Díky, že si mi odpovedel. Čo to máme? Niečo, ako keby bolo na stole? Zrovna? Ešte raz sa prejaví zvláštny objekt na stole, ktorý sa pretransformuje do obrovskej stojacej postavy, ktorá sa hneď aj vytratí. Toto je úplne pochopiteľné. Žiadali sme ho o to a dokonca aj jeho vlastná dcéra. Ale upokojte sa, po ukončení vyšetrovania sme uzatvorili všetky brány do sveta živých, aby všetky duše mohli odpočívať v pokoji. Myslím si, že nepotrebujeme jeho viacej. Stlaž to červené, rekord, pauzneš nahrávanie. Myslím si, že ho nepotrebujeme viacej vyzývať, ale vypočujeme, že či sa niečo nahralo. Ja som to cítila úplne na zádech. Fakt? Čo si cítila? Takové brnení, prostě něco jak husí kůži, ale takovou fyzickou prostě. Já jsem to nevnímala nejdřív na té kameře. OK. Bylo, kdyby prostě přes ramena, přes záda jsem měla nějaký pás nebo něco. OK. Mala si pocit, jako keby tě tuto něco? Alebo v ktorej časti tela? Jo, přesně tam, jak si ukazoval, no. Přes ramena. A teplé, alebo studené to bylo skorej? Něco jako husí kůže, ale fyzická. Ani teplé, ani studené, ale prostě... Pocitovo si, jako na tom? Mi připadáš jak... Trošku energeticky vyčerpaná. A z toho, alebo už si sama za seba, že si ani spala dobré, alebo zo všetkého toho? Teď možná spíš asi z toho, nevím. Standardní vyčerpání a tohle bylo trošku nějak. Pozri, číslka stoupají? Pozri. Pozri. O něm hovoríš a rozsvítil se. Kamerou to není, aby si bylo v obraze, že kladím kameru k tomu. Nereaguje to na to, ani na mobil vůbec. Teraz znovu mám ho bokom. Vidíš, absolútne to není mobilom, nič. Dám preč, znovu reaguje. No, ja ti môžem potvrdiť, že prejav toho, čo sme hľadali, sa nám ukázalo, minimálne teda na tej kamere.
A ty si cítila pocit taký zvláštny. Cítiš takéto pocity často? Takovéhle ne. Teraz je najlepšia príležitosť mu povedať niečo, čo by si mu chcela povedať. To znamená, že... Čo by si mu chcela povedať? Ty odkázať im, ty si sa ho pýtala na niečo, on sa prejavil tým, že sa nám ukázal ako postava. To je asi v jeho silách, viacej nedokáže spraviť. Zvukovo sa mi tam niečo zdalo v pozadí, ale lepšie to bude spracované, keď si to doma vypočujem na sluchátkach a budem počúvať, že... Ale akože ukázala sa nám postava, plus reagovali aj tie detektory, čiže to je jedno potvrdenie, plus to druhé, techniku neoklameš, chápeš, takže tak a sama vidíš, že tu som ja, vidíš, že to reaguje reálne, že to nie je vymyslené. Nechcem ťa zavádzať ani ťa klamať hlavne, ale si tam ty, môžeš si spraviť skúšku, test, je to v reálnom čase, že tá kamera sníma v 3D, tu si ty, môžeš sa pohnúť, vyskúšaj si, že si to ty, ruky, vidíš, si tam. Takže ona sníma to, čo sa pred ňou ukáže. Ale ja som bol preč a zjavilo sa tu niečo veľké, takže neviem, aký máš názor na to ty? Ja som to vnímala v tu chvíli fakt fyzicky, takže... Dokonca. Z té kamery som to zaznamenala až později. Je pre teba dostatočne uveriteľné takáto evidencia, že niečo tu s nami bolo, alebo potrebuješ ešte nejak inak to nejak dokázať, alebo niečo podobné? Ja ne. Ja viem, že to tady je i bez toho všeho. Ahojte všichni. Zdravím, som Markéta, žiju na zámku v Lednici. Tady jsem se narodila a kluci Lukášův tým jsou tady jako lovci duchu. Něco tady našli určitě, to není žádný fake. Sledujte jejich seriál, já jsem na to zvědavá. A by si nás odporučila? Určitě. Určitě? Takže priatelia, mohli ste si všimnúť, robíme to pre vás, je to z toho dôvodu, že v tejto epizóde ste mohli vidieť aj to, že začali nám najprv naozaj tie detektory reagovať. Pozrite na to. A to je priamo gauč. A chceli sme sa presvedčiť, ale aj prostredníctvom inej techniky, že tu naozaj niečo je. Takže mohli ste si všimnúť, že aj tá XLS kamera ukázala, zaznamenala nejakú tú postavu, dokonca dve. To je niečo veľké. Niečo vedľa teba momentálne je. Plus tam lietali nejaké čierne čmuhy a v okolí, to všetko ešte postprodukčne spracujeme. A sme naozaj radi, že nás sledujete, takže Kastelánka nás odporúča. Zámek Lednice, sme prví, pravdepodobne aj poslední lovci duchov, ktorí sa dostali až priamo do súkromia tejto rodiny a mohli sme pre vás dokumentovať takúto fenomenálnu za mňa udalosť. A teraz už teda prejdem sa k samotnému čistnému rituálu. Drevo Palo Santo. Takzvané santalové drevo. Môžem to tu, hej? Je to proti negatívnym energiám, na očistenie priestorov, takisto aj osoby. A dým tohto odháňa všetky negatívne energie, očistá energie, očistá duše. Všetky negatívne energie, všetko zlé, ktoré sa deje v tvojom živote, nech sa ti vyhýba, aby zostala tvoja duša čistá, aby všetko zlé odišlo a v mene Ježiša Krista zostali tieto priestory, takisto aj tvoja duša, tvoje zdravie, tvoja psychika, moja psychika, nás všetkých, tvoje matky, chod tohto zámku, očistené od negatívnych energií. Treba len tomu veriť, treba sa spoliehať na to, že zapamätaj si to, že život, aký vedieš ty, sa ti bude vrácať vždy tak, aký ho ty podávaš tým ostatným. To znamená, že keď ty chceš, aby boli okolo teba len pozitívne energie, pozitívnu energiu musíš vytvárať aj ty sama.
vzhľadom na to, že si človek, ktorý vedie kaviareň, máš svojich zamestnancov, si človek, ktorý má toho fakt, že veľa a tým pádom prichádza s tým so všetkým aj stres, tak bolo by dobre, keby si aj ty dopraješ možno nejakého telesného odpočinku. A preto som aj ja častokrát v našej konverzácii narážal na ten spánok, na oddych, pretože to je dôležité. Keď je človek oddychnutý a má čistú mysel, tak sa dejú pozitívne veci. To znamená, že možno, že sa už na budúce nepopáliš sírkou a nebudeš mať ruku takú, akú máš teraz. Ja som škrtla sírkou a on chytl celý ten veľký balíček. To není ako, že bych sa nesoustředila a škrtla špatne. Takže očisťujem tvoje telo, tvoju dušu aj od všetkého zlého v mene Ježiša Krista. A veríš v Boha? Áno. Alebo si taká, dáme si jeden zdravás alebo jeden oče, až chceš? Mm. Ako? Jo. Prečo na mňa tak koukáš? To som nebol ja, teraz chvíľku. Ja mám pocit, ty kokos, jak teraz. Ako keby do mňa niečo stúpilo. Ten pohľad, čo som dal na teba. Normálne som si bol toho vedomý. Toto by asi nebola naša klasická očista, keby ma na krátku chvíľu niečo neovplyvnilo a začal som sa Markete pozerať do očí, ako keby som bol v ten moment chvíľu nepríčetný. Po krátkej chvíli to všetko ale zo mňa opadlo a vrátil som sa späť do normálu. Toto sú momenty, ktoré nedokážem nejak ovplyvniť, ak energia ovplyvňuje mňa. Bohužiaľ, aj toto sa deje. Za týmto všetkým stojí očistný rituál, ktorý robí tornádo medzi dvoma svetmi, keď duše opúšťajú materiálny svet. Svet nás živých. Promiň mi. To sa väčšinou deje, keď robím očistu. Väčšinou. Pretože v tento moment dochádza k tomu procesu, keď sa tu tie duše premávajú momentálne. Videla si ten pohľad, čo som dal na teba? Promiň, to som nebol normálne ja. Wow. Poď sa tak na teba dívam. Ja som to nemyslel zlom. Zahladený. No, a už sme presne tu. Už sa deje to, čo sa má diať. A čo chceme, aby skončilo. Palo Santo, pozrite priatelia, čo sa deje. Normálne som bol ovplyvnený na pár sekúnd, že som aj nevedel, že čo. A sleduj občas aj tú kameru. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako im je odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Všetko zlé nech sa zatratí do horúcich pekiel a zostane tu len tá dobrá a harmonická. Je s tou odpracem, to nehovorí, kľud. Ode. Takže priatelia, videli ste epizódu zo zámku v Ledniciach s Marketou, ktorá nám poskytla exkluzívny rozhovor, informácie o tom, ktoré poskytnuté nechceli byť. My sme to dostali napriek tomu, či to bolo nátlakom alebo dobrovoľne, už je na vás. Ale každopádne som vďačný za rozhovor, za všetko, čo sme tu mohli zažiť, nahrať, zdokumentovať. Takže sme radi, že ste si pozreli túto epizódu. A veľa ďalších miest na vás čaká, takisto aj na nás ďalšie nové lokality. Pridajte sa na ten odber, tu vidíte v popisku naše sociálne siete. A myslím si, že týmito slovami a týmto dňom aj ukončujeme epizódu z Ledníckeho zámku. Ďakujem za spoluprácu Ledníckemu zámku, kaviarni, Markete a takisto aj Majkovi, ktorý ma sem dotiahol na to miesto. Pozdravujem Sádru. Čau Sádro. Takže máme tu ľudí, na ktorých nám záleží, bez ktorých by to neišlo. Takže ďakujeme, že ste boli s nami, že ste si pozreli túto epizódku a čo viac dodať. Sledujte, budú nové podcasty, budú nové rozhovory, živé vstupy a my už sa pobereme teda ďalej na ďalšie miesto a ideme točiť tam. Takže len tak ešte zo zákulisia, aby ste videli, vyzerá toto takto, že počas rozhovoru nás stále sníma XLS kamera, kebyže sa niečo ukáže, zaznamená, tu nás točí táto kamera
a už nám aj končia baterky, akorát presne do konca rozhovoru. Tu nám svieti baterka, tu nám svieti baterka. Pozrite na to. Už je vyšťavená a tu sme. Takže ďakujeme za zhliadnutie. Želáme krásny deň a zdravíme z Ledneckých. Ahojte. Čau, čau. Po mojom odchode zo zámku som samozrejme s Markétou v kontakte zostal. Nespomínala už nič zlé alebo negatívne, čo by jej spôsobovalo ťažkosti. Toto nás veľmi teší. Veríme, že duša pána Václava našla svoj definitívny pokoj a kľud a splynula v harmónii. Nezabudnite sa pridať na odber nášho YouTube kanála, kde pre vás chystáme ďalšie skvelé epizódy. Ďakujeme za sledovanie.